Takže čo ti ľudia pri tomto videu, dneska si ideme pušnúť Charlieho na Prestige. Mám už aktivovaný Trophy Rush, pretože som práve dotočil jedno video. Pozývam ma aj môj jeden friend, tak ideme s ním a rovno ideme na hru. Dalo nás to do hry a neplánoval som, že pôjdem hrať s mojim kamarátom, ale stalo sa, no tak idem s ním hrať. No poďte sa do nášho klanu, ktorý sa píše Super Crew, všetko s veľkým. Nadiktujem vám to, hej. SUPR medzera CRE 2TV. No poďte sa do nášho klanu, sú tam pravidla, že musíte byť, no, že musíte hrať všetky tikety v Megapik, ako nemusíte ich vyhrať, ale musíte ich aspoň všetky zahrať, ináč máte kick. Potom, že nenadávajte v čete, pretože je to family friendly klub. A tretie je, že keď ste 2 dny offline, no tak to je kick, ale to asi nebudem spĺňať, pretože ako to je docela, jak sa volá, prísne. Ale teraz som zakecal sa, ale brutálne to teraz zabil Marko. Ešte ja mám, volá sa Marko, hej, Marko 1. Ako... Nepoviem vám, ako sa volá v reálnom živote, ale poviem vám akurát, že ako sa volá na brávku a tam sa volá Marko 1. Ale on ide totálne šupy, však ja tu nič nerobím. Dám ho do tejto veci, lebo potrebujem sa zachrániť. Ne, krivý som. Poď. OK. To je výhra. Takže to je GG. Easy win. Tak ideme rovno na ďalšiu hru. Dalo nás to do hry, rovno si berem čestku. Idem aj pre túto druhú, aby sme mali čo najviac čestok. Ako už máme 3 zo začiatku, to je ako dobrý štart. Kam zmizol? Ten, tam je. Okay. Keď chcete vidieť ďalšie také videá, jak počujem Prestige na brawlerov v brávku, to dáva zmysel brawlerov v brávku, hej, tak dajte like, odber, napíšte nejaký pekný komentár, keď sa vám chce, pretože, ok, chcel som mu nechať, lenže to asi nestíham a zabije zona. Hej, to nestíham, berem to. Tak možno sa nejaké pleje naučíte odo mňa, čo sa asi nestane, pretože som slabý. Ako, no, môžete si vraviť, čo chcete, ale podľa mňa som, ako, nie som najslabší, nie som najsilnejší, taký v midu, hej. No tak môžete dať like a odber. Už sa Marko spálnul naspäť. A 4. miesto. Dve prvé miesta sa mi zdá, mi stačia, keď to tak správne počítam, pretože mám Trophy Rush. A Trophy Rush je podľa mňa mega dobrá vec, čo pridali. Ale že brutalita. Tam je Bibi. Vieš čo, radšej na ňu teraz ja už chcel som na ňu strieľať, ale teraz mi došlo, že radšej je lepšie zostať zakempený, než na nich útočiť, lebo trošku by som zomrel podľa mňa, keby som na nich išiel útočiť. Ne, úta? Ale to bola docela zlá úta, nechcem nič vraviť. Musel som ísť do gadgety. To som pokašľal. To nevyzerá dobre pre nás. Sme na hroznej pozícii. Nech ten Frank zabije tú Bibinu s tým Mortisom a je to v Chile. Poď. OK, oni sú mŕtvi. OK, poď. Tak my ideme totálne petardy. Napíšte normálne Hirapus Elox spojený do komentárov, lebo my ideme fakt bomby. Sme v hre a znova to dúfam vyhráme. A začínam už len posledné prvé miesto. A zdá sa mi, že nám stačí už aj druhé iba. Chcel som ísť pre tie čestky, ale musím mu pomôcť. OK, počkaj, pozor, tam je Edgar. Poď. Ne. Čo, ja som jaký krivý. Poď. OK, on je mŕtvý. Nechám mu power cube. OK. GG. Skoro ma zabili, ale hlavné, že má aj on 2 power cuby. Že sa mi to nejak podarilo zahrať. OK. Marko ma teraz zachránil. Poď. Ne. Poď, treba mi hity. Hit.
Musel som sa dať do gadžety. Som mŕtvy. Nie, tretie miesto. Plus 2 poháriky. Tak nám treba ešte jednu výhru. Znova nás to dalo. Fakt, že neviem rozprávať. Znova nás to dalo do hry, to som chcel povedať. A dúfam, že teraz to už vyhráme. Ne, poď. OK, poď, žije. Nemôžeme zomrieť. A ten Dynamite je pekne otravný. Aj tá Macy bude hrozná, však tá nás one-shotne. Poď. Chytil som niekoho? Asi niečo. Ne, do riti. To sme prehrali. To ja nestíham. Poď. Netuším, akým zázrakom som toho Edgara zabil. Ale že fakt, že netuším. Tam je Rico. Prečo sme v takej hroznej pozícii? Marko, musím ísť head. Sorry. Nezvládam to. Meg. Do riti, zomrel som. Musíš dať hypko. Nie, ďalšie tretie miesto. Tak treba nám ešte jednu hru. Znova tretie miesto. Nechápem, prečo nám treba jedna posledná hra. A my furt dostávame 5. miesta. Ne 5, však sme duo. Tretie miesta. Ja nechcem tretie miesta, proste. Ja chcem mať druhé alebo prvé. Aby sme už mali prestíž. Čo je? Nie, ja som teraz dostal normálne zastavu srdca. Ja som skoro infarkt dostal, že sme mŕtvi. Kámo, tak ten kid ma dostane do nemocnice. Ty more, ty vole. Slovensko nemá žiadne more, takže nemôžem hovoriť more. No to je jedno. Tam je Bea s El Primom. Poď. Ne. Vezmem to, sorry. Musel som to zobrať, keď sa pozráš na toto video, Marko. Musel som to zobrať, lebo oni by ma pušovali. A nezvládol by som to, hej, takže sorry. Vravím, El Primo. Mŕtvy. Tretie miesto máme. Omylom som dal zlú vec. Druhé miesto. Máme prestíž. Máme prestíž. Podlieskajte mi. Tak sa mi to páči. Dávam si gadgetu. Je jaký? 300 IQ play. Mŕtvy. A poď naňho. Tu koľko dáva ten bull damage. Ale nevadí. Mám prestíž. To je hlavné. Pozrieme si peknú animáciu. Title The Amazing, pretože ja som amazing, aj vy ste amazing. Moji sledovatelia, diváci, podporovatelia, neviem čo všetko. Už mám 43 prestíži. Fúha. Mám sushi, tak otvárame sushi. Dám mu, že thanks. A toto je koniec tohto videa, takže čaute.